Koniec apríla patril Svetovému veterinárnemu dňu, preto v túto chvíľu nazrieme do ríše zvierat a o veterinárnej starostlivosti, ale aj o tom, čo majú nové v Bratislavskej zoo, sa porozprávame s hovorkyňou Bratislavskej zoo, magistrou Alexandrou Ritterovou. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež so zoológom Martinom Rossom. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak začneme teda tým, že zoo možno taká zaujímavosť poprvýkrát otvorila svoje brany pre návštevníkov 9. mája 1960 a teda to o pár dní bude už 64 rokov, čo teda úžasné, na jednu stranu gratulujem. Ďakujeme. No. A poďme teda k tomu aj možno, aké sú najobľúbenejšie zvieratá, prečo sú medzi ľuďmi najvyhľadávanejšie, ale ešte predtým teda, aké zvieratá všetky v zoo máte. Môžeme sa pozrieť teda na rozdelenie podľa toho, či sú to plazy, cicavce a tak ďalej. Tak konkrétne, čo sa týka vlastne stavov zviera ako takých, tak máme 1277 jedincov zvierat, ktoré sú zastúpené v 174 druhoch. V podstate v rámci nejakých programov máme 43 druhov zvierat, 213 jedincov, ktoré sú zahrnuté v takzvanom EASA Exitu programe. Je to v podstate program populačného manažmentu, ktorý sa vlastne zaoberá okrem iného aj ohrozenými druhmi zvierat. Tento program je riadený koordinátorom, ktorý vlastne je to osoba, môže to byť buď kurátor, alebo teda zoológ, alebo veterinár, špecialista na daný druh zvieraťa, ktorý v podstate má za úlohu nejakým spôsobom usmerňovať ten chov toho druhu. Mm-hmm. S usmerňovaním chovu alebo s nejakými manažmentovými opatreniami sú spojené zároveň teda aj nejaké transporty zvierat, konkrétne z jednej inštitúcie alebo z jednej zoologickej záhrady do druhej. Koľko máte možno privezených z tej druhej zoo, keď do toho vstúpim a teda rozprávame práve o tej rozmanitosti a počtu druhov? V podstate tam máme viacero, no teraz konkrétny počet vám asi nepoviem. Mm-hmm. Tak možno o aké jedince ide najčastejšie? Sú vo všeobecnosti zastúpené rôzne, či už ide o vtáky, plazy, teda cicavce, kopytníky, tam spadajú kopytníky, teda šelmy, ako hovorím, rôzne. Tým, že naša zoologická patrí do Európskej asociácie zoologických záhrad a akvárií, to je naozaj veľká inštitúcia, ktorá zahŕňa v sebe zoologické záhrady, prípadne schválené chovy. A na základe toho, že sme členmi takéto inštitúcie, tak si môžeme vlastne vymieňať zvieratá. Čiže všetky, väčšina druhov, ktoré u nás sú, tak sú riadené takýmito koordinátormi, ktorí presne vedia, kde ktoré jedince majú a potom vlastne vedia, že keď povedzme nejaké mladiatko odrastie, tak ide do konkrétnej zoologickej záhrady alebo do nejakého iného chovu, tak aby to bolo rozmanité a dávajú vlastne pozor na to, aby ten chov bol vždy zastúpený takou zdravou populáciou a pripravený v prípade potrieb potom vlastne ísť do voľnej prírody s tým daným konkrétnym jedincom, lebo to je vlastne cieľom zoologických záhrad, aby sme dokázali prinavratiť tie zvieratá tam, kde chýbajú. Uh-huh. Kolega už nejaké čísla teda spomínal, je to veľa, málo v závislosti možno od toho, koľko aj personálu potrebujete, tam určite sa tiež pozrieme, že možno koľko ľudí je potrebných práve na tú starostlivosť, zdravotnú alebo nejakú inú, tak vlastne je to veľa teda tých zvierat, lebo teda môžeme predpokladať, že na Slovensku je teda hlavné mesto tak najväčšia zoologická záhrada. Myslím si, že za našu zoo je to tak akurát zviera, tak aby sme to dokázali presne sa postarať o všetky druhy. Náš pán riaditeľ má takú peknú vetu, alebo teda taký cieľ, ktorý tak sa snaží komunikovať v rámci celej zoologickej záhrady aj interne, že my vlastne sa snažíme momentálne tým zvieratám poskytnúť čo najlepšie podmienky, čiže vylepšiť súčasným druhom, ktoré u nás chováme, podmienky, tak aby sa mali čo najlepšie a mali to prostredie čo najprirodzenejšie tým svojim podmienkam z voľnej prírody. A nesnažíme sa ako keby teraz rozširovať tú zbierku zvierat. Takže toto je taký náš cieľ a celkom sa nám to vlastne aj darí. Momentálne, čo ste spomínali tých zamestnancov, tak ono to závisí aj sezóna mimo sezóna. Počas sezóny máme aj okolo 100 zamestnancov, kde vlastne časť tvoria aj naši brigádnici.
ale teda okolo 70 ľudí pracuje stabilne v zoologickej záhrade, kde sú zahrnutí naozaj všetci od rôznych ekonomických pracovníkov, cez údržbarov, záhradníkov, chovateľov, zoologov. Takže naozaj nie je to zase až taký počet ľudí na to, koľko tých zvierat je, aká je napríklad zoologická záhrada veľká, pretože ten areál máme naozaj taký vďačný. Uh-huh. Keď sa ešte vrátim k začiatku vašich slov, tak vlastne ide o tú kvalitu skôr, ako kvalitu prostredia, ako kvantitu tých jedincov u vás, a to potom vlastne premostíme neskôr možno práve aj k tým novinkám, pretože to budú jedni z nich. Spomínali ste aj tých brigádnikov a tak ďalej. Sú tam vlastne ľudia, ktorí možno dobrovoľne chodia a pomáhajú tej zoo, poviem, zadarmo, pretože zvieratá majú radi, že nájdú sa takí ľudia v dnešnej dobe. Áno, za čo sme neuveriteľne vďačný, pretože vďaka dobrovoľníkom sa nám podarili také práce, ktoré my by sme teda naozaj len veľmi ťažko dokázali v rámci svojich kapacít zvládnuť. Len taký príklad uvediem, že minulý rok, keď nám uhynul posledný vlk a čakali sme na novú svorku vlkov, mali sme jedinečný priestor ten vlčí výbeh vyčistiť, pretože tam sa, odkedy prišla vlastne stará svorka, tak sa vlastne nechodilo. Takže sme naozaj povolali našich dobrovoľníkov, konkrétne firemných, ktorí nám prišli pomôcť a dokázali za také 2 dni intenzívnej práce spraviť robotu, ktorú by si robil jeden človek 3 mesiace. Takže je to neuveriteľná pomoc, ktorú máme, a musím sa priznať, že naozaj čím ďalej, tým je väčší záujem o dobrovoľníctvo v zoologickej záhrade. Je to predsa len lukratívne prostredie, a najmä teda ľudia, ktorí pracujú s počítačom alebo v kanceláriách, si takto dokážu oddychnúť a užitočne straviť čas. Presne to som išla povedať, či to niekto používa ako taký reset hlavy, že sa tam nájdu presne aj takýto, poviem, vyššie postavení ľudia, manažéri a tak ďalej, ktorí tam zrelaxujú doslova, to telo aj mysel. Vy ste teda, pán Martin, zoolog, tak vlastne koľko je vás tam zoologov, respektíve staráte sa a môžete približiť vašu prácu, že čo konkrétne vy robíte, či vy ste práve ten ošetrujúci lekár na tom pracovisku zvierat? No v zásade zoologov, sme tam momentálne 4 zoologovia a jeden inšpektor chovu v podstate a 31 chovateľov, ktorí konkrétne majú na starosti tú špecifickú činnosť na daných rajonoch ohľadom teda starostlivosti o zvieratá. Čiže no ktorý je váš špecifický rajón, povedzte? Ja mám teda na starosti chovateľov z rajónu, konkrétne terárium, exotárium a les. Mm-hmm. Takže terárium, exotárium, takže to sú vlastne aj hady a plazy. A čo všetko ešte ďalej tam zahrnieme, nech si vedia diváci predstaviť. Máme tam momentálne aj teda zastúpenia od obojživelníkov, cez plazy, teda vtáky, sú tam, máme tam ďalej v rámci toho rajónu teda surikaty, leňochy, pásavce, takže je tam toho dosť, no, čo môžu aj teda návštevníci uvidieť. No a v podstate ja mám na starosti, ako práca zoologa je taká dosť komplexná, zaoberáme sa v podstate evidenciou zvierat. Ďalej sú to transporty zvierat, teda ako som už spomínal, v rámci tých inštitúcií, v rámci iných zoologických záhrad aj v Českej republike, aj teda v rámci celej Európy. No a nie v poslednom rade určite práca, teda spolupráca s veterinármi na rôznych teda zákrokoch. Aký posledný zákrok ste vykonali? Posledný zákrok? V podstate sme napríklad je ich spústa. V podstate, ani vám nenapadne z toho kvanta, tak. Je ich spústa, ale v podstate posledný, čo som bol súčasťou, bolo ošetrovanie vlastne koní, teda poníkov. Ako to prebiehalo? Bolo to v rámci prevencie? V rámci aj prevencie, áno. Lebo to by možno divákov zaujímalo, nejakú takú zaujímavú, nepoviem, príhodu, ale ako tak vyzerá také ošetrenie možno nejakého iného zvieratia, keď sme spomínali tie plazy, krokodil alebo niečo také, povedzme si, exotické. Exotické, tak tam napríklad u leňochov je korekcia pazúrov, to sa robí tiež pravidelne. Ako to vyzerá? Niekto si predstaví, mne prvé napadlo psík a strihanie pazúrikov, tam to nie je také jednoduché asi? Nie je to také jednoduché, leňoch má určitú silu a teda tam treba spolupracovať viacerých ľudí pri tom odchyte. Takže v tomto je to také inak zaujímavé. Uspávať ho netreba, ale treba mať špecifické postupy pri tom určite.
dodržiava teda nejaké špecifické postupy. No a čím sa mu teda ošetrujú? Potom sú to nejaké špeciálne kliešte? Také špeciálne kliešte, áno. Uh-huh. No ďalšie zviera nejaké teda, keď si pozrieme ošetrovanie alebo teda prácu s ním? Čo sme napríklad robili relatívne nedávno, tak tam bolo meranie a váženie teda pitónov tmavých, konkrétne v teráriu. A tam vlastne bolo podozrenie na zlyhanie obličiek u jedného jedinca, takže sme museli v podstate odobrať aj krv zvieratám a teda v spolupráci s veterinárom. Takže ako sa dojde na také niečo, že teda môže ísť o takýto problém u hadač, ako to spozorujete? Mal nejaké netypické chovanie? Väčšinou sa to dá spozorovať. U plazov je to obťažné väčšinou, ale dá sa to spozorovať teda z trusu napríklad. Alebo teda vidíme, že ten živočík sa nejakým iným prejavuje nejaké iné správanie. Takže aj z toho. A väčšinou teda chovateľky musia byť všímavé a všimnúť si to hneď na prvýkrát. Včas zareagovať na to. No. Ešte keď sa opýtam pani hovorkyni, predsa len mi nedá sa opýtať možno, aká bola teda tá nakoniec zistená hmotnosť, taký najťažší pitón, teda možno budeme vedieť, koľko v bratislavskej zoo váži. Tam bola, myslím, že nameraná nejak okolo 30 kg. To je dosť. To sú tie najväčšie hady, ktoré máme to sú zoologické. Sú v podstate tie najväčšie, áno. Mali ste niekedy ťažšie ešte, že možno ešte nejaký väčší rekord ako tých 30 kg? Myslím si, že nie, lebo z tých veľkých druhov pitónov máme práve tieto pitóny tmavé, ktoré sú také naj... Potom máme tie menšie kráľovské alebo zeleného, to sú menšie druhy, ktoré sa dajú tak bežne nosiť na rukách. Ale tieto pitóny tmavého tam je naozaj musia koordinovať to s viacerými oddeleniami, aby tí chlapi prišli a naozaj dokázali udržať také zviera, lebo to má teda neuveriteľnú silu na takého hada. No a poďme teda teraz k tým najvyhľadávanejším, najžiadanejším, poďme tým najpäť a možno samozrejme, keď ich vymenujete, že prečo sú to práve oni. No, my sme sa tak rozprávali, lebo tých zvierat podľa mňa by sme nenašli len 5, ale je ich teda naozaj dosť. Začali by sme možno tak zo začiatku z našej zoologickej záhrady, konkrétne z Martinovho rajónu, a tam sú konkrétne surikaty. Lebo tie sú naozaj u návštevníkov veľmi žiaduce. Máme tam aj komentované krmenia, ktoré sú navštevované. Ľudia veľmi radi majú tieto šelmičky, ktoré sú naozaj veľmi aktívne, neposedné. Takže z tohto rajónu naozaj by som práve tie surikatky. Keď návštevníci prídu do zoo, tak majú možnosť vlastne vidieť v interiéri aj ich nové obydlie prerobené, ktoré vlastne aj zoológovia v spolupráci s chovateľkami tam vlastne vytvorili. Je naozaj veľmi pekné, sú to také 3D skaly alebo také, také plastické. Sú tam vyhrané lampy, pod ktorými sa teda tieto šelmičky strašne radi vyhrievajú, oddychujú, zgrupujú. Rozkošné sú. Tí, čo vidia, tí, čo len počujú, naozaj povieme, že keď si predstavíte jašteričku, ktorá sa vyhrieva na slnku, tak vyzerajú. Dokonca ešte aj sa im dokáže meniť tam svetlo, červené mali napríklad. Takže naozaj rozkošné. Koľko možno stupňov alebo teplotu teda musia mať, ktorú vyhrievate vlastne toto ich miestečko? No, okolo tých 30-32 stupňov. Čiže ako jašteričky, no? To sedí. Bolo celkom veselé, lebo počas toho, ako sa im prerabal teda ten ich príbytok, tak museli byť v našom zázemí u kolegyni, ktorá sa stará o lamy a má tam teda takú veľkú stajňu. A všetky teda tieto naše surikaty, celá táto banda bola počas toho obdobia u nej, kde sa naozaj teda hrali so všeličím. Ich najobľúbenejšou hračkou bolo prázdne veco z granulíp, do ktorého sa dokázal tých 12 schovať. Surikat schovať. Alebo schovať niekde dokonca za radiátor. Potom odtiaľ len tak kvíkali, boli naozaj rozkošné. A potom ako prišli naspäť, tak sa pustili do toho výbehu. Oni naozaj všetko objavujú. To aj keď ľudia ich pozorujú, tak oni stále hrabú, stále niečo hľadajú, pozorujú. Takže aj ten výbeh potom dopadol náš vnútorný, takže museli ísť znova na chvíľku na dovolenku a my sme museli doopravovať tie veci, ktoré teda, na ktoré také nejaké nedostatky prišli. Čiže ich typická vlastnosť je možno zvedavosť a nejaké objavovanie nových vecí, môžeme povedať? Áno, áno. Neustále hľadanie niečoho nového, no. A koľko ich máte? 12 ste hovorili, že sa do toho vreca od granul schovalo. No, teraz my máme 12. Áno, čiže všetky. Momentálne. Áno.
Čo by sme možno ku ním vedeli ako k zvieratám ešte viac povedať, okrem toho teda, že ako vlastnosťou sa vyznačujú, možno aká je práve tá starostlivosť o nej, o ne teda, keďže máme veterinárny deň teda tej zdravotnej starostlivosti, tak aká je náročnosť o starostlivosti o tieto zvieratá, začníme tým. V zásade tieto zvieratka nie sú až také náročné, by som povedal, na nejaký taký chov alebo proste na nejakú takúto konkrétne starostlivosť. Z veterinárneho hľadiska teda riešime v podstate iba v prípade, že sú nejaké zdravotné komplikácie. Majú nejaké typické, ako niektoré zvieratá, že odchádzajú na kĺby, hentie na to, že čím sa vlastne vyznačujú možno nejaké zdravotné znevýhodnenia u nich? U nich ani... Oni sú veľmi také, ako to povedať... Odolné. Takže tam u nich sa až takéto nejaké znevýhodnenia neprejavujú, ale v podstate napríklad teraz sme mali naposledy, čo bol robený zákrok, tak bola kastrácia samcov, konkrétne u surikát, ktorú sme teda vykonali s našim veterinárom a za účelom toho, aby v podstate sa nemohli už rozmnožovať ďalej. Čiže už ich máte dosť? Nechcete v podstate tak tento druh jedincov už viac rozširovať? Tak. Áno, aj tým, že spadá tento chov pod koordinátorov, tak tí vlastne musia dávať také stopky alebo zelené na to rozmnožovanie zvierat, aby sme potom my napríklad mladiatá mali kde umiestniť, aby nedošlo kvôli k tomu, kapacitám. Že už vlastne nie sú kapacity v rámci zoologických záhrad v Európe pre surikaty, takže aj z toho dôvodu už máme vlastne len expozičný chov, ale myslím si, že teda tej aktivite im to teda neobralo veľmi. A čo iné v rámci aktivít vykonávajú? Ako sa hrajú? Možno práve v tom novom výbehu, ako sa im tam páči? To tak, už vlastne rozprávame zároveň o tých top a aj o tých novinkách. Áno, teda tak, tak, ako sú spokojné? Môžem zatiaľ povedať, že je to celkovo pozitívne a teda oni stále, ako sme spomínali, že teda stále vyhľadávajú, majú tendenciu si hľadať aj tú potravu, takže sa snažíme aj s chovateľmi to nejak tak im tú potravu schovávať alebo po prípade im robiť nejaký takýto enrichment v tomto smere. Ešte nezdemolovali ten výbeh, to je pozitívna správa, že ešte ho nezdemolovali. Takže asi tak. No a čo majú najradšie, čo sa papania týka? Aj to klasické si môžeme povedať, možno nejaké tie mlsky, na ktoré ich teda viete zlákať a nejakým spôsobom, aby robili to, čo chcú presvedčiť. Čo sa týka nejakých krmných dávok, tak tam je to relatívne pestré. Nevyberajú si, dostávajú teda od mesitej potravy cez zeleninu, cez ovocie, prakticky vajce a úplne všetko. A asi najradšej majú nejaký hmyz alebo sarančata. Poprípade kuracie srdcia sú také špecifické pre nich možno. A koľkokrát im dávate vlastne jesť? Dostávajú vlastne raz denne. Čiže každý deň. Aj počas tých komentovaných krmení vlastne môžu návštevníci vidieť tú ich stravu, tú zložku. A väčšinou ich teda láka kolegyne na nejaké červíky. Je také, akože také mesité mučné červy, po tých teda celkom radi idú a skáču. Alebo teda tie sarančata, čo sú také ako bylky. Takže to majú veľmi radi tento hmyz. Oni majú strašne husté zuby, aj také ostre, čiže oni ten hmyz dokážu naozaj veľmi dobre požuť. A tie zúbky sú pomerne ostré, takže neodporúčam dávať do výbehu maličké pršteky, lebo oni si to veľmi radi dokážu pomýliť s tými červíkmi, a aby nedošlo naozaj k nejakému zraneniu pri malých detičkách. Lebo je to tam taká, je tam síce sklenená bariéra, ale tie detičky veľmi radi dávajú tam ručičky, takže opatrnosti nikdy nie je dosť u nás. Oni majú radi istú pozornosť a zábav, tak ďalej. Stalo sa predsa len, že niekedy aj oni nemali svoj deň a že jednoducho si povedali, že teraz sa s nikým hrať nebudeme, nikde sa nebudeme ukazovať ako nejaká cvičená opica. Oni... Tam v zásade to takto nejako špeciálne funguje. Oni v podstate sa združujú, sú ako kolektívne zvieratá. Takže kde je jeden, tam sú ostatní však. Takže stále sú spolu, no dá sa povedať. Ale vždycky majú na výber, keď chcú ísť napríklad do vonkajšieho výbehu, majú tam taký tunel, takže idú von, pozrú sa, čo sa deje, a keď vlastne nechcú, idú naspäť dovnútra sa zohriať po tie lampičky alebo silno dýchnuť, takže vždycky majú na výber tie zvieratá, kde chcú tráviť čas.
Dobre, takže toto bola jedna, by som povedala, zložka teda tej topky. Ďalšiu ste vybrali, teda budeme rozprávať o medveďovi hnedom, o levovi, juhoafrickom žirafách a taktiež aj nosorožcoch. Tak si teda vyberte, ktorému jedincovi sa budeme venovať teraz a vlastne tiež, že možno prečo tých ľudí taký obľúbený. Tak môžeme spomenúť napríklad aj toho medveďa. Uh-huh. Tam v podstate náš medveď sa v podstate narodil do výbehu, ktorý bol s nami stále časť toho výbehu je funkčná, teda od vzniku zoo. Čiže tam treba povedať, že v podstate bola dokončená realizácia vlastne vonkajšieho výbehu, vonkajšieho teda exteriéru tohoto medvedinca. Pôvodne tento výbeh mal byť umiestnený v lesnej časti zoo, ale táto vlastne lesná časť je aj ďalej odtiaľ, takže sme sa zhodli aj v zásade sme sa zhodli aj s veterinármi, teda aj s ostatnými zoologmi, že by bolo lepšie, keby teda toho medveďa sme vedeli umiestniť niekde bližšie. No a pomaly vlastne si zvyká na nové prostredie. No asi neviem možno aj na tých fotkách ani čo s toľkým výbehom robiť. Je to tak, že v podstate on tým, že môžeme povedať, že bol teda na oveľa menšej asi tej ploche, že je to niečo pre neho úplne nové? Momentálne, vidno to na jeho správe? Áno, áno. Momentálne ten výbeh celý, ktorý má k dispozícii, čiže je tu staršiu, aj tú novú, tak to je približne trojnásobok oproti tomu pôvodnému. Ten medveď je už pomerne starší jedinec u nás, medveď Felix, už má 28 rokov. A naozaj je veľmi opatrný a je to pomerne plaché zviera. Takže tie všetky novinky mu bolo vždycky treba dávkovať. Dávkované postupne. Áno, mal, keď sa dokončila tá lesná časť výbehu, mal vždycky možnosť, bol tam otvorený šuber, mal možnosť sa tam ísť pozrieť, takže naozaj veľmi opatrne tam postupoval. Ale teraz posledné týždne, 2, 3, 4, už naozaj chodí pravidelne do toho výbehu, dokonca dneska ráno sa tam išiel poprechádzať. Vlastne chovateľky ho aj tak navnadzujú, aby išiel, že mu tú potravu rozdelia po tých chodníčkoch, ktoré tam sú. A už chodí, dá sa povedať, tak veľmi suverene do toho výbehu. Ten výbeh je, okrem toho, že je naozaj veľmi pekný, tak je aj funkčný pre ňo. Má tam brloch, má tam vysadené čučorietky dokonca. Takže je tam kosodravina malá, sú tam stromy, sú tam skaly, čo je výborné, pretože on to teraz veľmi takéto podložie alebo takýto materiál nezažil. Čiže to boli pre ňo tiež také novinky. A po prvých razoch, keď tam bol, tak naozaj chovateľky vraveli, že bol až unavený z toľkých tých zážitkov. Lebo zhrabal tam v tej svojej nore. On tam vlastne už niekoľkokrát spal. Čo je znak toho, že naozaj sa mu tam darí. A je, že už sa zadaptuje. Áno, je tam spokojný. Aj vravala vlastne chovateľka dneska ráno, keď som sa s ňou rozprávala, že naozaj sa začal viacej spraviť ako medveď. Že už trávu napríklad začal žrať. Vraví, že hneď som si to všimla na truse, že sa zmenil ten trus napríklad takouto ako keby drobnosťou. Ale teda pre to welfare, pre tú kvalitu života toho zvieraťa to veľa znamená. Ako vyzerá taká starostlivosť o medveďa? Čo všetko musíte urobiť v rámci ošetrení a tomu, aby sa vlastne malo to zviera tam dobre, nejaké preventívne prehliadky a tak ďalej? Tak samozrejme, že preventívne prehliadky určite. Teda ďalšia vec je tá, že teda ošetrovateľky si dennodenne sú teda s ním v styku a teda monitorujú jeho zdravotný stav ako celkovo. Poznajú ho už tak, pozná ten medveď vlastne ich už tak, že v podstate chodia tam stále ako keby niekto ku psovi, že sú na seba tak naučené, alebo ako vyzerá teda naozaj reálne, keď sa stretne ten človek s tým vašim zoo medveďom? Tak čo sa týka chovateľek, tak tam sa poznajú oni veľmi dobre, to treba povedať. A len aby som doplnila, tam nedochádza ku kontaktu. To je vždycky cez nejakú bariéru, tá starostlivosť. Aby si to vedeli ľudia predstaviť. Takže nie sú úplne oni s ním. Nie. Vždy je tam nejaká mreža, bariéra, jednoducho niečo. Predsa len, že je to divé zviera. Áno, môže ubližiť, nikdy neviete, čo sa stane tomu zvieraťu. Aj akože naznačí, že povedzme nemá svoj deň, ale nikdy tam nedochádza úplne k bezprostrednému kontaktu a nikdy nie je chovateľka napríklad sama s tým zvieraťom v nejakom uzavretom priestore, tam vždycky tá starostlivosť je vždycky
bezkontaktná cez šubre, cez nejaké mreže. Takže tam, aby si to presne nemysleli ľudia, že naše chovateľky tam chodia povedzme k nemu do výbehu a ho hladkajú po hlave. Nie. Tak vedia to teda previerať aj z jednej strany na druhú to zviera, takže konkrétne keď potrebujú napríklad čistiť ten výbeh alebo vnútrajšok toho výbehu. Tak povedzme, ako vyzerá, keď taký medveď nemá svoj deň, ako sa zmení jeho správanie, že to vieme vypozorovať? Čím sa vyznačuje? Je to v podstate vidno na ňom, že teda celkovo to správanie vidno na jeho tvári napríklad. To znamená čo? Že gáni? Alebo ako si to môžeme my predstaviť? On napríklad zvykne tak funieť, alebo podobne ako napríklad vo filmoch, také, kde ukazujú také nazúrené medvede, tak aj on vie dať tomu človeku najavo, že napríklad sa zaženil alebo tak zafuní, že vyslovenie tomu človeku dáva najavo, že drž sa odo mňa ďalej, že naozaj nechcem, aby si tu teraz povedzme bol. Alebo aj s tou aktivitou, napríklad kolegyňa, chovateľka potom vie, že, no, že dneska pôjde von, že už je taký akože pripravený napríklad z tej vnútornej spálne, že chce ísť von, alebo vidí na ňom, že proste leží a ničo sa mu nechce. Vraví, že napríklad keď sa tak naje, že má taký mesový deň, že dostane nejakú väčšiu porciu mesa, takže potom na druhý deň je taký, akože taký komotnejší, že sa mu nechce veľmi pohybovať. A vie sa takto prejaviť, čiže oni už vedia odpozorovať to správanie. Ono síce sa hovorí, že nemá mimiku ten medveď, ale určitými svojimi prejavmi vie dať najavo človeku, že je to fajn alebo nie. Vy ste spomínali, že už má teda predsa len 28 rokov Fénix, tak je niekde taká úvaha že čo bude potom, porozhliadate sa niekde inde, že možno by ste potom nového jedinca, alebo určite asi neplánujete k nemu niekoho dávať, keďže je zvyknutý celý čas existovať sám. Že ako to máte možno do budúcnosti s medveďmi? Čo plánujete? Koľko sa môžete povedať, ešte aj dožije taký medveď? Že teda, kedy očakávate, že nedaj Bože, príde tá správa, že vlastne už ani tu nebude, aký je ten vek medveďa? Momentálne už je tak, by sme v takom strete už trošku možno bližšie k tomu koncu. Jeho mama, tuším, ak si dobre pamätám, sa držal okolo 40 rokov. Okolo 40 rokov. Čože na medvede akože veľmi vysoký vek. Celkovo tie zvieratá v zoologických záhradách, že majú pravidelnú starostlivosť, zabezpečenú potravu, naozaj dohľad a dobré podmienky, tak sa dožívajú niekedy až dvojnásobok toho veku, ktorý by sa dožili vo voľnej prírode. Takže uvidíme, akože neplánujeme zatiaľ nič. Takto s medvedom sme radi, že sa dožil toho, že má nový výbeh a že si ho naozaj užíva. A uvidíme potom, čo bude ďalej. Tých možností je viacero. Takže uvidíme potom, ktorou sa vydáme. Ktorú časť tela možno ošetrujete, alebo nejakým spôsobom musíte často o ňu dbať? Sú to práve tiež pazúry, alebo zuby, oči prípadne, uši? Čo sa najčastejšie vlastne v rámci nejakých tých prehliadok u medvedia vykonáva? No, tak určite tam treba sledovať celkovo aj celkový zdravotný stav teda toho zvieraťa, či už kvalitu srsti napríklad, alebo teda konkrétne aj či nemá nejaký výtok napríklad z nosa alebo podobne. Čo by to mohlo signalizovať a vlastne ako by taký výtok vyzeral? Tak môže to signalizovať teda rôzne veci. Môže to byť od rôznych zápalových stavov skrz. V podstate to by skôr ako veterinár vedel určiť potom už na mieste, že čo konkrétne sa s tým zvieraťom deje. No ako sa napríklad taký zápal u medveďa odstraňuje? Tak určite sa sa predpíšu nejaké lieky voči tomu, nejaká antibiotika. Ktoré sa potom podávajú injekčne, alebo do jedla sa dávajú tabletky. Pri takomto veľkom zvierati, ako sa to rieši? Môžu sa aj injekčne podávať. Alebo teda v zásade ide o to, že čo teda, ako to diagnostikujeme, že čo tomu zvieraťu je. A no tak si uveďme nejaký príklad prakticky. Tak neviem, napríklad zviera je, dajme tomu, apatické, moc sa nepohybuje. Tam v zásade môže byť nejaké alimentárne, môže mať nejaké alimentárne ťažkosti. Nepríjma potravu. Môže byť, toto môže byť vlastne taký nejaký dôsledok toho, že to zviera je teda trpí nejakým črevnou poruchou alebo podobne. Na čo napríklad najčastejšie medvede, keď povieme nie vo voľnej prírode, ale v zoo možno odchádzajú? Sú to nejaké ochorenia typické pre nich?
Tak ten... Či je to len ten, lebo že pokiaľ abstrahujem od toho, že je to nejaký vysoký vek? V zásade, aj čo sa týka medveďov, tak tie sú celkovo nejak odolné voči ochoreniam a tam sa nedá nejakým spôsobom v podstate určiť, že čo by bolo pre neho nejaké špecifické, čo sa tohto týka. Ten náš napríklad má ochorenie kĺbov momentálne, ale tak to je v rámci individuálne... toho, to je v rámci aj toho veku, toho stavu, ako... Aj sa to nejako lieči? Napríklad presne podávate mu, aby sme si uvedli napríklad či už nejaké tabletky v jedle, alebo nejako má prispôsobenú špeciálne stravu, čo sa robí vlastne preto, aby sa ten jeho stav, poviem, aspoň nezhoršoval, ak sa už nedá zlepšiť? Tam sa dávajú nejaké doplnky výživy, kĺbne nejaké preparáty a tak podobne. On napríklad mal problém trošku s príjmaním surového mesa, takže sa pristúpilo k tomu, že sa mu dáva varené. Chovateľky vravili, že lepšie je straviteľnejšie pre neho a nerobilo mu to potom nejaké komplikácie v rámci trávenia. Čiže napríklad teraz dostáva ryby, dostáva kuracie meso, dostáva hovädzie meso. Kuracie hovädzie konkrétne v tej varenej forme napríklad. Že takto sa mu to upravilo, aby to mal teda straviteľnejšie. Dobre, tak poďme teda k ďalšiemu nejakému krásnemu tvorovi, o ktorom by sme si povedali niečo. Čo sa týka levov napríklad, tak tam máme v podstate sa zrealizoval minuloročný transport. Prišiel nám samec z holeníckej zoo. Vo veku 12 rokov teda máme my levicu, ktorá má teraz momentálne 19 rokov. Takže tam je v podstate 7-ročný vekový rozdiel. Ako ho prijala? A ako ho vníma? Takýto vekový rozdiel v zvieracej ríši. Žena. Taká levica. Po asi mesiaci, ako sa on etabloval vlastne náš celkový výbeh a takto, tak sme skúšali ich spájať. A celkovo to spájanie, musím povedať, že nedopadlo úplne úspešne. Iskrane preskočila. Ako sme čakali, iskrane preskočila. A momentálne teda bolo viacero pokusov, treba povedať. Ohľadom spájania, ale momentálne ich máme ako oddelenie, takže. Tak a leu teda funguje v rámci svorky len s leumi, alebo ako to teda tam vyzerá, kto s kým, kde, ako funguje? No u nás v zoologickej záhrade majú samostatné spálne, žijú samostatne, keďže naša samica ho vyhodnotila ako hrozbu svojho života pomaly. Takže sme nechceli ju stresovať, naozaj tým bolo to zbytočné. A Sambo si to celkom užíva aj takto keď sám. Keď vidíme fotky. Áno, je naozaj úplne krásne. Taká netypická aj farba, taká bledunko hnedá pre opísanie. Je to špeciálny poddruh, to sú také takzvané krugerovské levy, toto, čo sú také svetlejšie, ako, ako bývajú také štandardné farby levov. Nádherný. Berberské napríklad sú také tmavšie zafarbené. Takže sú to také trošku špecifickejšie sfarbenie. A oni teda žijú samostatne, ako myslím si, že momentálne na tej kvalite života im to neuberá, užívajú si to obidvaja. Chceli sme predsa len poskytnúť mu takúto prítomnosť nejakej partnerky, ale teda no, keď to nejde, tak to nebudeme na silu, na silu nech tlačiť. Uvidíme do budúcnosti, samica je naozaj už naleva pomerne stará. Jej partner, s ktorým celý život prežila v tom svojom výbehu, ten vlastne bol eutanazovaný kvôli zdravotným problémom 2 roky dozadu. Takže sme radi, že máme nového Sambu, no nového, už staronového, už teda rok u nás je a naozaj sa z neho veľmi tešíme. Chovateľky si ho naozaj veľmi pochvalujú, že je veľmi že spolupracuje s nimi, že je taký pohodiak, ak by som to tak možno aj povedala, lebo predsa len tá naša samica je trošku drsnejšieho charakteru, takže tá veľakrát, keď nemá svoj deň, tak naozaj nechce až tak veľmi spolupracovať, takže uvidíme do budúcnosti. Tam sme akurát začali také rozmýšľanie ohľadne toho, my sme predtým v minulosti mali aj tigre a radi by sme sa aj k takýmto zvieratám vrátili, predsa len sú aj návštevnícky zaujímavé, aj existujú druhy, ktoré sú naozaj kriticky ohrozené, ktoré by sa dali u nás chovať, len potrebujeme zase k tomu ďalšie zásahy, konkrétne v tom výbehu. Tam by sme to vlastne potrebovali napríklad presieťovať výbeh. Ono sa to tak povie, že tak jednoducho je, že stačí presieťovať výbeh. Ale čo všetko by sme je mali za tým od financí cez realizácie, pravda? Ale presne tak, akože je to finančne náročný projekt. Ale kebyže sa nám podarilo toto zrealizovať, tak do budúcnosti naozaj by sme sa mohli konkrétne z ktorého druhu? Tigrov?
Sumatranské tigre, ktoré sú naozaj veľmi kriticky. Ktoré sú kriticky ohrozené, tak aby som bola presná. Takže uvidíme, no, ako sa to bude ďalej vyvíjať v rámci tých našich levov. Zatiaľ teda majú každý svoj výbeh. Áno. Keď sa teda vrátim k tomu, že nahradil vlastne toho pred dvoma rokmi starého sambu, tak vlastne, že ako aj človek sa od človeka odlišuje, vidíte presne aj na ňom, že je niečom úplne iné ako teda ten starý? Mne sa to ťažko hodnotí, lebo ja som zažila Haldíra, teda toho predchádzajúceho samca, už keď bol relatívne starý, alebo teda starší jedinec. Ale obidvaja, čo sú takí... Sambo mi príde byť taký trošku dynamickejší. Ten Haldír bol taký viacej flegmatický a naozaj aj v rámci toho spolužitia s tou našou samicou bol niekedy ešte taký submisívnejší voči nej. Ona teda naozaj si veľakrát, keď povedzme dostať nejaký enrichment, tak ona bola prvá, ktorá si ho rozobrala až potom vlastne. Ale to je čo povedať, pravda? A možno je to možno aj tým, že teda ona tam bola doma dlhšie ako on, že sa tam možno cíti. Oni tam prišli naraz vtedy, v rámci teda toho predchádzajúceho samca. Ešte oni tam boli tak spolu vyrastali, ale ona bola vždycky tak povahovo taká akože agresívnejšia, alebo taká iniciatívnejšia, dominantnejšia, dá sa povedať, áno. A tento sambo je taký tiež taký relatívny pohodiak. V rámci, na toho leva je to tak, tí levy sú takí, my som povedal, že akože takí, no, pohodiaci. Oni sú, veď aj bežne v prírode, keď vidíme dokumenty, nie, že tá levica je teda tá dravá, ona mu donesie to jedlo a on je vlastne ten lenivý král, ktorý leží, nie? No, tak on zase chráni tú skupinu, tak, čiže áno, akože má svoju funkciu. To sa pohybu týka, tak myslím. Má svoju funkciu, ale áno, no. Aspoň teda u nás to tak je. No a aký má vzťah možno s personálom? Akým spôsobom sa zladil, keď teda povieme relatívne nový a prišiel nielen do toho nového prostredia, ale k novým ľuďom? Ako rýchlo si zvykol? No tak tam treba povedať, že relatívne rýchlo. Teda nebol nejaký taký, že by bol bojazlivý alebo že by sa niekde schovával. To nie je, skôr je taký. Nemá problém prísť aj teda... k tým návštevníkom bližšie a teda, aby si tí návštevníci mohli cez klub pozrieť. A momentálne teda veľmi dobre sa prispôsobil na život u nás v Bratislave. Keď prišli ho pozrieť z Hodonina, tak povedali, že no, tebe je tu veľmi dobre, ty si sa tu dobre vypapkal. To je pekné, prišli sa pozrieť na muža ako sama. Áno. Čiže nabral u vás, keď vypapkal. Áno, vypapkal sa, akože chovateľky, zase v rámci normy, samozrejme, áno, že tie levy majú svoj režim krmný. Takže, ale chutí mu, čo je tiež prejav toho, že zviera nie je v strese, že je v pohode a je zdravé, takže keď všetkým chutí u nás, tak sme šťastní. Tak presne môžeme aj prejsť k tomu, ako vyzerá také krmenie leva a taktiež aká je tá hmotnosť možno aj vášho práve sambu v týchto dňoch. No tak, toto si naozaj netypnem nejak povedať nejaké číslo, čo sa týka sambu. Tak povedzme priemerná možno, ktorú by mal dosahovať lev práve v tej zoo, keďže sa držíte nejakých noriem presne podľa ktorých ho aj krmíte. No, tie normy sa trošku pohybujú v rámci závislosti od druhu. U nás tie krugerovské levy zase je rozdiel aj čiže samica a samec aj v rámci nejakých nejakého veku alebo stavu. U nás napríklad krmivár vie presne, akú krmu majú dávku dostať. V rámci zoologických záhrad je napríklad zaujímavé, že tie zvieratá alebo konkrétne mačkovité šelmy nežerú každý deň. Oni tým, že aj vo voľnej prírode vlastne si neulovia úplne každý deň potravu, tak je pre ich zažívanie lepšie, keď napríklad dostanú jednu krmnú dávku alebo teda jeden plat mesa a to naozaj vyslovene, že ho zožerú a potom majú povedzme týždeň. Deň. Nie, oni tak zase majú tak, že deň približne je pauza a potom zase, lebo aj vlastne v rámci zamestnancov medzi zoologickými záhradami sa robia rôzne konferencie a zdieľajú sa tie vedomosti, ktoré sa získavajú z týchto chovov, lebo nie všetko, čo o tých zvieratách vieme. A veľakrát naozaj ako vedecká inštitúcia zoologická záhrada zistí rôzne zaujímavé informácie aj čo sa týka tej výživy, krmivárstva, starostlivosti a takéhoto povedzme, rozmnožovania a podobné tých podmienok. A v rámci tohto napríklad tiež tí krmivári zistili, že pre tie levy alebo pre tie mačkovité šelmy je oveľa lepšie mať takýto štýl stravovania alebo takéto návyky, ako povedzme ho krmiť každý jeden deň alebo povedzme 2-3 krát do dňa. Pomalých sústach často, ale jedno veľké a menej. Áno, takže to bol napríklad taká tiež zaujímavosť, čo keď kolega mi rozprával, tak som bola z toho prekvapená, že
že naozaj ešte toho veľa neviem o tých našich zvieratách. Majú radi aj nejaké mlsky? Aké mlsky majú levy v zoo? Meso. Stačí, keď príde meso. Niekedy sa nám bohužiaľ stáva, že dostanú králika alebo niečo podobné. A navštevníci si to zle interpretujú. Lebo no, nie každý to vie vysvetliť, povedzme, svojim deťom. Alebo teda, lebo veľakrát tie zvieratá sú krmené dovnútra, do vnútorných priestorov, kde vidia vlastne aj návštevníci, čo dostávajú tie zvieratá takto ako potravu. A veľakrát sme mali také, že vy ich krmíte mačkami, alebo že Pane Bože, ona si roztrhala mláďa, alebo niečo podobné. Že tak kvôli tomu humannému hľadisku oni vlastne nevedia to nejakým spôsobom prijať. Áno, a veľakrát akože sa nám stalo, že návštevníci sa takto ozvali a snažili sme sa im vždy informovať, že môžete byť radi, že vidíte tú potravu, ktorú tie zvieratá majú, lebo vždy a všade je ako keby možnosť niečo také vidieť. A vravím, a krmíme ich naozaj už usmrtenou alebo potravou alebo časťami vlastne nejakýchto zvierat. Takže tam potom dochádza niekedy k takýmto interpretáciám, že musíme vysvetľovať, ale však na to sme tu. Čo ďalej musíte vysvetľovať práve napríklad pri takých žirafách alebo nosorožcoch, o ktorých ešte teda ideme rozprávať? Čo tam ľudí najviac zaujíma? Možno aj všeobecne, čo sa pýtajú k týmto zvieratám? Tak u nosorožcov v podstate tam skrátka to, že teda chováme nosorožca tuponosého južného. Momentálne máme dve samice, ktoré už sú tiež, dá sa povedať, staršie. Ako sa volajú? Jedna je Ada, druhá je Tuci. Tuci dokáže človek spoznať podľa takého krivšieho rohu. Aha. Niekedy je zelený, lebo ich to svrbí a oni si ich, keď si potom pozrú tie zábradlé, tak oni si ich obrusujú. Toto je Tuci konkrétne. Ano. Naozaj ho má taký, že opíšeme fakt na konci taký krivý, by som povedal, že ako kli pomaly. Áno, áno. Čím to také... je mala nejakú nehodu, alebo sa tak myslíte s ním narodila? Nie, nie, tak to, sa môžu narodiť. Toto je, nie, to je prirodzený rast toho rohu. Ona tým, ako si ho obrusuje, tak sa vlastne ako keby deformuje. Ale je to úplne prirodzené pre nosorožce mať aj takéto krivé rohy. Nie je to vždycky s takými tými gíčovými peknými ako vidíme v dokumentárnych filmoch. Naša Ada má taký pekný roh, a tá druhá samica. A čo je pre ne typické? Čím sa vyznačujú nosorožce? Keby ste mali povedať, čo je tá ich dominantná nejaká sila, alebo čo je to, čím sú teda oni nejakým spôsobom top? Tak určite tou silou. Nosorožec v podstate váži niekoľko tón, takže je to skutočne zviera, ktoré je ťažké a tam konkrétne aj pri tej manipulácii s nosorožcami alebo teda pri tých konkrétne pri tom čistení výbehov u chovateľov alebo teda u chovateľa musia dávať pozor veľký pri tom. Nechodí teda, nechodí k ním dovnútra. Tam skrátka stačí malá nepozornosť nejaká, ten nosorožec vie zraniť. Takže... Aj keď nechtiac, niekedy... Aj keď nechtiac, áno. Oni sú napríklad na to, aké sú veľké a ťažké, tak sú neuveriteľne obratné a rýchle. Oni sa dokážu rozbehnúť a bežať ako malá gazela. Akože naozaj s takou veľmi veľkou ľahkosťou. Mm-hmm. Koľko dokážu bežať akou rýchlosťou? Možno tie vo voľnej prírode, keďže túto... Myslím, že tam bolo okolo 50 km za hodinu asi. Mm-hmm. Čiže sú to pomerne rýchle stvorenia a oni až tak dobre nevidia. Čiže tie oči nemajú až také, ten zrak nie je až taký kvalitný. Preto sa veľakrát aj v prírode stane, že útočia na autá, napríklad, keď idú nejaký... Si ich pomýlia s nejakým živočichom. Napríklad tak. S predátorom, no. A vieme povedať možno aj prečo? Práve tie oči sú taká ich slabá stránka? Tak oni ako prežúvavce, alebo teda ako kopytníky, ten zrak predsa majú skôr oni... Na blízko, kde áno, potrebujú na trávu. Teda áno, áno. Majú dobrý čuch, majú dobrý sluch, predsa tie ušnice sú veľké, oni tým, že sú tu ponose južné, tak oni majú tú papulu takú širokú, naozaj ako spásači trávy. Mm-hmm. Tie ostronosné, čo sú napríklad nosorožce, tie skôr tak kríky obrízavajú a tieto sú naozaj spásači trávy. Takže tam tie zmysly sú v tomto takto porozdeľované. Ale naše chovateľky vlastne sa snažia aj v rámci takých pozitívnych tréningov ich mať, aby sme povedzme nemuseli stále uspávať nosorožce, alebo predsa len je to veľké zviera a každé to uspanie je náročné pre ten organizmus, tak napríklad sú naučené, že sa im odoberá krv z ucha, alebo že vedia prísť, že ich poškrapkajú takou, oni majú strašne radi, že sa tak škrapkajú takou kefou, takže oni tú kožu, ako majú hrubú, majú strašne citlivú, čiže oni napríklad majú radi takéto zákroky alebo zásahy od svojich chovateľiek a
vedia ich samozrejme tiež si odsledovať, že teraz je zviera v kľudne, v pohode, vie prísť aj povedzme na zavolanie. Občas realizujeme tiež komentované krmenie, čo priamo chovateľka týchto zvierat, čiže návštevníci môžu vidieť tie zvieratá, môžu sa o nich dozvedieť bližšie informácie priamo od toho zdroja. Takže je to určite veľmi zaujímavá práca v rámci tých nosorožcov, aj keď sú povedzme len dve u nás. Ako vyzerá ten odber zucha? To ma zaujalo. Normálne tam teda v tom stave, keď asi nosorožec, že v pohode, že to vycítia, z neho prídu a vlastne naozaj ako injekčnou striekačkou odoberú tú krv zucha? Ako to áno, áno, chovateľka vlastne ho trošku zamestne. Povedzme, že mu tam dá nejaké seno alebo trávu alebo nejaké jablčko, aby tak bolo, samozrejme, není človek s nimi priamo vo výbehu. Oni väčšinou chodia k takej veľkej hrubej mreži, cez ktorú sa nosorožec vie sa k nej tak akože dať bližšie, áno, a potom vlastne dočiahnu na to úžko napríklad v tomto prípade. Sú to dve ženy. Ako spolu vychádzajú? Tak ja si myslím, že zatiaľ tam sa nevyskytol nejaký taký problém. Oni už sú spolu dlho a sú zvyknuté na seba. Keď prišla Tuci... Tuci je tam neskôr. Áno, tak... tá prišla neskôr, tak chovateľky vraveli, že naozaj tá naša Ada bola až... Oni sa tak akože naozaj si padli hneď do oka. Že bola rada, že nie je sama áno, v tom výbehu. Áno, áno, že hneď si padli do oka, hneď sa stali akože pomaly najlepšími kamarátkami. Tam to nebolo tiež také, že sa hneď ako keby pustili k sebe. Mali takú kontaktnú mrežu, cez ktorú sa vlastne spoznávali. Tiež očúchanie nejaké áno, a tak ďalej áno, prvotný. Áno, Previerali sa povedzme, že do výbehu, že vo výbehu, v ktorom bola predtým Ada, tam sa potom zavrala Tuci, lebo oni napríklad veľa informácií získavajú z trusu. Tieto zvieratá. A keď sa vlastne takto spoznali, tak až potom vlastne došlo k tomu spájaniu a k takému kontaktovaniu napriamo. Ale veľakrát spolu oni aj tak ležia v bahniskách, keď majú v lete, lebo bahnisko oni potrebujú na kožu, tak oni si tak akože vedľa seba tak krochlia dokonca. Keď hovoríme aj o tých vzťahoch teda medzi zvieratami, stalo sa, že niekedy prišlo k takej naozaj závažnej kolízii v zoo, že tie zvieratá spolu jednoducho nemohli ostať? Že naozaj pomaly sa až, no pobili, môže byť aj, že si nejako ublížili vzájom, veď predsa len niekto je tam doma, niekto je tam nový a tak ďalej. No, to je náš lev a levica. Že bolo to tedy aj také, že teda, že trošku vyhrotenejšie? No, boli tam viaceré pokusy z našej strany ich spájať, ale nikdy to nedopadlo až tak dobre. Takže tam naozaj tá levica si nezvykla, nechcela ho tam, takže... Potom... Áno, ale myslím, neublížili si niekedy zvieratá medzi sebou navzájom, či aj áno, že no, napríklad aj nejakému fyzickému dôvedia. Boli tam nejaké také, akože minimálne z jej strany tam bolo také akože zastrajanie sa, alebo teda akože vyslovenie komunikovanie, že nechcem ťa tu, choď preč odo mňa. A on aj keď možno naznačil nejakú hru, že nebol voči nej on nikdy napríklad ten náš lev agresívny a nič, ona to jednoducho nejak nedokázala pochopiť a chcela mať svätý pokoj. Je to veľmi podobné, akože keď to prirovnáte povedzme k dvom mačkám. Aj keď toto sú veľké mačky. Ale sú šelmy. Ale sú to veľké šelmy, takže toto bolo napríklad. V zásade takáto situácia sa stala napríklad aj u pitonov tmavých. Taká, no, tá sa bude vyrotenejšia trošku, lebo tam v podstate hneď po krmení tieto pitony sa krmia raz za mesiac. Takže tam je veľký odstup medzi krmeniami a hneď po krmení sa stalo to, že vlastne tieto pitóny sa do seba zakusli navzájom, takže bolo to... Museli kde sme... sa zahryzli? Do krku práve? Alebo... Bolo to vlastne pod krkom nižšie v tých oblastiach, takže bolo to také... Aj teda sa poranili samozrejme, že pitón má spustu zubov a veľmi ostrých. No a v tom prípade sme museli zasiahnuť aj mino. Takže... Ako ten zasah vyzeral? Stlačili ste práve možno... tie ústa, alebo tak, ako aby pustili, ako to vyzeralo? Snažili sme sa nejako ich oddeliť od seba, chytiť ich vlastne za hlavu zo zadnej strany a nejakým spôsobom ich od seba oddeliť, ale trošku sme s tým bojovali, nakoniec sa nám to podarilo, no, treba povedať, že... Tam ste museli dávať pozor pre to zozadu, aby vás neštípli, určite ste mali aj nejaké rukavice, pravda, špeciálne. Áno. Ktorými ste k nemu pristupovali. Aby sme možno zakončili nosorožcov, keď sme spomínali tú veľkosť, váhu a tak ďalej, sú to práve jedny z najťažších zvierat, ktoré v zoo máte? Áno. Čo je tak, ktorý ešte možno jedinec sa môže približiť k tomu nosorožcovi váhou? Možno zubor. Zubor asi. Fakt zubor? Samce majú okolo jednej tony. Keď sú sám akože u zubrov a samice sú tak tuším, že 700-800 kg mávajú. Takže tam je podobná, no. Potom máme už len také
ľahšie zvieratá. Tak, ale aj žirafy. Zubor je v podstate z tej ľahšej váhovej kategórie oproti nosorožcovi stále. Ale... No, ale takže keď už k niečomu tak prirovnať. Slona nemáme stále. No. A keď prejdeme od tej váhy veru k výške, tak poďme k tým žirafám. To sú vysoké, krásne skvosty. Tak akú výšku majú vaše žirafy? A poďme teda sa na ne trošku pozrieť. Tak naše žirafy v podstate dorastajú do myslím, že 4 metre aj čosi. Je tam tá výška. Neviem, tam sa to myslím, že nikdy nemeralo. Asi sa to ani nezmerá nejako. Ale máme ich vlastne spolu aj so zebrami. Takže sú taká zmiešaná expozícia. Koľko ich máte? Momentálne 2 žirafy. Tak môžeme aj pri nich povedať. Pardon, 3 žirafy. 3. Máme tam samca Jamila alebo Bubáka, to je vlastne mláďa, je to syn jednej zo samíc. A máme tu potom Lailu a potom Salome. To sú sestry. Takže z toho dôvodu vlastne je aj samec tento vykastrovaný, keďže tam zostával v príbuzenskej skupine, tak aby tam nedošlo k príbuzenskému páreniu alebo teda kríženiu, tak u nás sa robila taká raritná operácia, že sa kastrovala žirafa. Už teda dávnejšie to bolo, ale bolo to teda nutné, aby sme mohli zachovať tieto zvieratá u nás. Čo je pravdy na tom, že sa tiež hovorí, že vlastne žirafa dokáže tým svojim kopnutím alebo tak zabiť vlastne aj leva? Je to pravda? No, je to určite pravda. Áno. Oni majú naozaj, keď beží u nás žirafa, že cvála, tak je to ako v spomenutom filme, ale oni dokážu mať ten výkop tak strašne silný, že naozaj dokážu ublížiť človeku a človeka už úplne, ale teda leva určite by dokázal zabiť ten kop. Je to pomerne veľké to kopito a teda tá sila tej nohy je tak to kopito je vo veľkosti ľudskej hlavy, tak treba si povedať, takže či keby len dotklo sa tej ľudskej hlavy naozaj, tak by to bolo vážne. Akým spôsobom oni začali vychádzať s tými zebrami? Určite to nebolo, že hneď, ale predsa len v tých začiatkoch, že presne nevnímali ich ako nejakú hrozbu a teda nedošlo tam aj k útoku z ich strany. Oni už dlhé roky spolu takto spolu nažívajú. Tie zebry u nás tým, že aj máme mláďatá, ktoré potom idú, tak vlastne sa tá expozícia aj trošku obnovuje od tie konkrétne jedinice, ale vždycky to je také, vždycky, akože neboli tam nikdy nejaké problémy. Oni, každé to zviera si tam nájde to svoje miesto a dokážu sa tak doplňať v rámci tej expozícii, že keď chcú napríklad žirafy, majú možnosť ísť aj do vnútornej svojej, ako keby stajne, zebry idú zase do úplne svojej inej časti spálne alebo do stajne, takže majú priestor každé to zviera tam v rámci toho výbehu. Oni majú aj vysoké nožiska, ale aj ten krk, ktorá vlastne tá časť toho ich tela je možno nejaká náchylnejšia, alebo musia si na ňu dávať pozor aj vy, keď prispôsobujete ten výbeh a tak ďalej, čomu viacej? Skôr na ten pohyb by mal byť prispôsobený viacej ten výbeh, teda mala by tam byť nejaká rovina, nemali by tam byť nejaké také výmole, kde by sa mohla tá žirafa potknúť alebo podobne. Takže tam je to asi jedno, lebo už keď raz spadne tá žirafa, tak buď si môže zlomiť nohu alebo si doláme krk. Veď práve to, že keď je to také jedno aj druhé vysoké, že vlastne to nebezpečenstvo, kde je väčšie, sa asi teda... Asi je to rovnaké. A ako napríklad žirafy spávajú? Keby nieko zamalo, že si naozaj lahnú niekedy, alebo stoja? To stojačky. Že oni naozaj ležia, len keď je zle, alebo tak? Aj o koňoch sa vraví, že spávajú po stojačky. U koní to nie je taký problém. U žirafy je problém kvôli tej výške. Predsa len oni aj majú tie cievy trošku inak spravené, majú tam také ako prieklopky, aby sa im, keď povedzme, dá dole hlavu žirafa, nahnula hneď krv do mozgu, ale aby to bolo postupné a to isté, aby proste neodpadla aj na nejaký závrat. Takže tam je to skôr nebezpečné, ak som to dobre, keď som sa rozprávala kedysi so zoologmi, že v rámci dýchania, že oni proste potom môžu mať problém s dýchaním, že sa jednoducho tak ako keby nejak tak im tak zalomí. Napríklad, keď sa robila tá kastrácia samca, tak on neležal, on ako keby sedel, a stále mu naši zamestnanci držali hlavu v spriamenej ako keby pozícii, aby bol umožnené stále dýchanie a aby vlastne mu tá hlava niekde nespadla. Čiže aj pri takejto nejakej, akože naozaj to bola náročná vtedy operácia, sa muselo postupovať a brať ohľad na tú fyziológiu toho zvieraťa, lebo je to veľmi špecifické, naozaj akože také
robiť nejakú operáciu žirafe, to naozaj nie je len tak. Jedna z najťažších, možno by som povedala, však v zoo. Ano, takto, keď máme zvieratá. Áno. Čo by ste povedali možno nejaké zaujímavosti, či už k tejto žirafe, alebo ako sme si hovorili presne, čo aj u nosorožcov, alebo tak, čo by ste vypovedali, ako hoci ktorým teda tým zvieratám, čo tam máte, čo by ľudí mohlo zaujímať, že možno niekto ani nevedel. No, ja napríklad v rámci tej žirafy, keď zostaneme, tak u nás na vzdelávacích ostrovoch alebo aj počas komentovaného krmenia môžu ľudia vidieť vypreparovaný stavec žirafy, ktorým je naozaj akože úctyhodnej veľkosti a je to konkrétne krčný stavec a teda tých krčných stavcov má napríklad žirafa toľko isto, ako máme my, ako ľudia, aj keď teda tá veľkosť... Na to, že veľkosť je neporovnateľná? Veľkosť je neporovnateľná, ale je to teda pomerne akože zážitok vidieť aj nejakú takúto časť žirafy. Napadá vám ešte niečo, čo sa týka možno aj nejakých mýtov, alebo niečo, čo si ľudia zle vysvetľujú? Mýtov? Konkrétne asi ma nič také nenapadá. Možno ešte si na niečo určite spomeniem časom. Keď ešte sa vrátime k tým novinkám, vy máte aj nové zvieratá ešte okrem tých, ktorí sme spomínali. Sú to aj nová svorka vlkov, leopard, takiny, pre niekoho môžeme vysvetliť, že vlastne čo to je, ťavie mláďatko, tak môžete povedať a aj o nových projektoch, ako presne spomenul Gazdovský dvor, Dunajská promenáda a tak ďalej, takže aj tieto novinky môžete ešte opísať. Tak vlastne Lučia svorka k nám prišla z Holandska, z Amersfoortu a je to teda pomerom 4 samci a jedna samica. Cesta v podstate... Ako taký transport vlkov vyzerá? Cesta bola dlhá, môžem povedať. V čom? Uspatí isto boli? Koľko hodín? Boli v podstate vlky do transportu prispávané, potom následne boli do transportu kvázi zobudené, aby sa nemohla stať nejaká komplikácia pri prevoze. A teda cesta ako taká trvala 12 hodín, takže ten transport nebol nejaký problematický, tam to všetko prebehlo tak, ako malo, takže... Tie vlky sa dávajú vlastne do takých transportných bední, v ktorých sa potom vlastne prevážajú normálne v dodávke. Každý prevážajú. V jednej asi. Každý má tam normálne nejakú, tuším, že tam mali aj strávu nejakú, má podstielku a potom vlastne sme ich my vypúšťali do nášho výbehu, ktorý máme v lesnej časti zoo. Po jednom tiež vlastne sme z tej dodávky ich vybrali, otvorili také tie šubre, nastočili tam tú konkrétnu bedňu a potom sme už vlastne otvorili a pozerali ich. Oni boli vlastne pri vedomí, nespali, keď už prišli. Uh-huh. Takiny. Čo je to za zvieratko? No, takín konkrétne pochádza z Číny, jedná sa o veľmi zvláštneho kopytníka. A on žije v dosť vysokých nadmorských výškach. Myslím, že tam konkrétne na jednej lokalite v tej Číne je to od 1500 do nejakých 3000 metrov nad morom. A teda takiny ako také sú konkrétne zlatý takín, ktorého máme aj my u nás zoo. Je ohrozený lovom a teda likvidáciou ich prirodzeného biotopu. A čo sa týka nejakej populácie celkovej, tak sa odhaduje jeho stav na 5000 jedincov. To je žalostne málo. Je. No a konkrétne tieto takiny, čo máme my, samec je pôvodom z Vroclavy, samica z Liberca, teda z Českej zoo. Obidvaja sú narodení 2022. A čiže... Mláďatka v podstate. V podstate ešte mladé zvieratá, áno. A momentálne teda u nás obývajú v expozíciu hneď vedľa ťav, moje hrby. A presne tam máte teda nové ťavie mláďatko, môžeme povedať, teda, lebo už sa blíži podcast ku koncu, že tak teda možno ako sa volá, koľko má. A teda môžete na záver ešte predstaviť teda tie nové projekty, ktoré ste realizovali, aspoň ich vymenovať a v skratkosti jedno, dôve takú tomu niečo povedať. Tešíme sa, že konečne máme nejaké mláďa v zoo, lebo dlho sme čakali na mláďatka tohto roku. Je to samička, ktorá sa narodila, ťava dvojhrba, volá sa Lesia a narodila sa 18. apríla, čiže taká pomerne čerstvá, ale vidieť ju krásne vo
vonkajšom výbehu s maminkou, kde tam teda sa zdržuje. Oni, tí mladiatka sú také trošku škaredé, keď sa narodí. Práve, že je tak... krásne, keď ju takto vidím, ešte taká jemná srstinka, vidno to ešte to obrázku, že ešte je to bábetko. Takže je naozaj krásny mladiatkom, pekne pije mlieko, užíva si to tam a my si užívame ju a sme strašne radi. Čakáme ešte ďalšie, uvidíme, či sa nám podarí, lebo tie... Čavičku malú. Čavy by mohli byť ešte gravidné aj zvyšné, tak uvidíme, koľko sa nám ich naozaj tohto roku podarí. Koľko trval pôrod napríklad? Neviem. Toto sú také veci, ktoré väčšinou sa stávajú prirodzenou formou, že buď tie... Že netrápila sa dlho, že by to hodiny boli, ťahali oni, Nie, nie, nie. Bol to bez komplikácií, prirodzenou cestou, nebol tam potrebný ani zásah nejakého veterinára. Niekedy sa nám stane napríklad pri lamách, že sa nám narodia priamo pred návštevníkmi vo výbehu. Takže niekedy je to prekvapenie pre chovateľky, že ráno prídu do stania a majú mláďatko a niekedy je to takto priamo v priamom prenose. Ako to bolo teraz, takže sa z nej veľmi teším a dúfajme, že budeme mať ešte nejakých svojich súrodencov. No a teda nejaké teda tie projekty ešte nové, okrem nových prírastkov? Áno, tešíme sa, že konkrétne Gazdovský dvor budeme čoskoro otvárať. Je to taká kontaktná minizo, ktorú plánujeme teraz niekedy v máji sprístupniť aj návštevníkom. Je to v spodnej časti zoologickej záhrady, kde vchody vlastne od bambusovej záhrady, alebo teda nedaleko nášho medveďa. A budú tam také domáce druhy zvierat, ovečky, kozičky, ktoré si ľudia budú môcť nakrmiť. Je tam nádherná relaxačná zóna, naozaj takého gazdovského vidieckého dvora s rybníčkom, takže sa z toho strašne tešíme, že je takýto pekný kút vzniká v zoologickej záhrade. Ďalej je to tiež teda tá Dunajská promenáda, áno, to je ubikácia hrošikov. To je kus našej zoologickej záhrady, ktorá sa nachádza konkrétne nad výbehom mačkovitých šelím a levov. Tam ten kus bol taký trošku ošarpaný a podarilo sa nám vlastne zrecyklovať dlažbu, ktorá bola kedysi na Dunajskej ulici a vytvorila sa tam naozaj veľmi pekná zóna s takými nadhľadnami na jazierko, kde budú umiestnené aj lemúry, momentálne sú tam ešte sajmíry, čiže tá zóna tak skrášľuje a vznikajú tam také pekné veci, ktoré lahodia oku návštevníka. Napríklad sme zahájili deplotizáciu, čiže kde sa dá odstraňujeme nadbytočné oplotenia, tak sú napríklad digdiky lepšie vidno, oryxy, aj citatungy, vlastne je to pomaličok a tieto antilopy. Takže sú to také drobnostky, ktoré ale pomáhajú návštevníckému zážitku. Pitné fontánky, máme lavičky, nové vtáčie voliery a pustili sme sa aj do prerábky pavilónu primátov, kde máme vlastne nášho takého najvýznamnejšieho mladého orangutana Jaihyu, alebo teda Kaju, ktorý má teraz nedávno jeden rok. Okrem toho máte aj nové otváracie hodiny, tak môžete povedať, kedy vás ľudia, keď chcú presne tieto krásne tvory zažiť aj naživo, môžu prísť pozrieť? No, máme otvorené každý deň, čiže aj počas sviatkov, aj počas nediel, každý deň od 9. do 19. pričom posledný vstup do zoo je o 18. hodine, takže budeme veľmi radi, keď návštevníci prídu pozrieť mláďatka a všetky novinky v zoo. No a ešte možno na záver, aké máte ciele a plány, čo by ste radi možno uskutočnili, prípadne nových členov, ktorí by ste radi privítali? Tak tie najbližšie plány sú už ten spomínaný vlastne hrošik. Tam v podstate sa bude zväčšovať celkovo exteriérová časť výbehov. Bude sa to tam prerábať komplexnejšie, čiže bude sa tam vytvárať nová vodná plocha, napríklad pre hrošiky. Nejaké bahnisko, nejaké nové oplotenia a podobne, takže. Do toho zlepšujeme aj tú samotnú prevádzku tej zoologickej záhrady, lebo teda nie len navštevnícke miesta a zvieratá, ale potrebujeme aj takú tú našu prevádzku, čiže budujeme novú krmiváreň, ktorá bude v mimo navštevníckej zóne a tým pádom bude aj lepší dosah nejakých dodávateľov a hlavne bude naozaj na už úrovni tých európskych zoologických záhrad a z tej starej krmivárny, ktorá teraz sa nachádza nedaleko medvedia, by sme do budúcnosti chceli spraviť nejaký zaujímavý objekt pre návštevníkov, tak uvidíme, ako to dopadne. Tak držím palce, ďakujem za dnešný rozhovor. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Chceli by ste vedieť, ako žijú zvieratka v bratislavskej zoo a čo majú nové? Presne o tom bol dnešný podcast JOJ24 a dozvedeli ste sa aj to, ako náročné je krmenie niektorých zvierat.